Božena Nemcová o vtákovi ohnivákovi a morskej panne. Čítaj Ivanen. V jednej dedine žili za dávnych čias manželia, ktorí nemali detí. Boli statoční, ale chudobní. Hodzaky chudobní boli, predsa si prijali, aby ich pán Boh dieťatkom obdaril. Naveľa vyslyšal pán Boh ich prozbu a po čase povila žena zdravého syna. Nuž vybral sa muž k motrou prosiť, ale nikto mu nechcel ísť za kmotra, lebo bol veľmi chudobný. Ľúto mu bolo a smutný sa vracal domov. A tu nedaleko svojej chalúbky postretne žobráka. Čože si taký smutný? spýtal sa ho žobrák. Akože nemám byť smutný, narodil sa nám synček, a nemôžem k motra dostať, odpovedal otec. No, ja som len žobrák, ale ak pristaneš, tak ti pôjdem za kmotra. Ale mu nemám čo dať iba tento peták, vravel žobrák. Veď ja nič nepýtam, len mi poďte za kmotra. No len choď domov, ja tam budem čakať pri kostole, odpovedal žobrák. Muž išiel domov a hneď sa žene pochválil, že už kmotra majú. Nuž vzali synka a šli s ním na krst. Dali mu meno Janko a starý žobrák, čo mu šiel za kmotra, zaviazal krstnému synovi ten peták, potom ho požehnal a pobral sa preč. Rodičia peták dobre schovali a zaumienili si, že ho neminú, čo aká bieda by ich priprela. Ale odkedy pribudol Janko do chalúbky, šťastie sa na rodičov usmievalo a dobre sa im vodilo. Janík rástol ako z vody a zo dňa na deň bol rúčejší šuhaj. Rodičia sa v ňom videli. Ale hoci Janko svojich rodičov veľmi ľúbil, chcelo sa mu sveta skúsiť, keď dorástol. Milí rodičia, povedal im raz, už ste sa ma doznachovali, už som dosť mocný a môžem sa sám o seba starať. Prosím vás, pustite ma, rád by som sveta skúsil. Neradi počuli rodičia Jankovú reč a začali ho prehovárať, prosíkať i plakať. Ach, neplačte, že a nebojte sa, milí rodičia. Veď sa vám ja o rok od vás sa vrátim a budem vás vo vašej starobe statočne opatrovať utešoval ich Janko. Keď rodičia videli, že Janko inak nedá, spravili mu povôli a pomaly ho na cestu vystrájali. V tom, práve keď sa rodičia radili, ako by ho najlepšie vystrojili, zastal nenazdajky pred odvermi starec, za úzdu držal pekného koníka a spýtal sa. Nekúpite konia? A za čo? opýtal sa otec. Za peták, odvetil starec. Nož, Janko, nože si ho kúp za ten svoj peták od krsného. Zvolal otec a hneď Jankovi priniesol schovaný peniaz. Naradovaný Janko dal starcový peták a starký mu odal koňa a chytro odišiel. Veľkú radosť mal Janko z pekného koňa, ku ktorému tak nenazdajky prišiel. Keď si koňa dobre naobročil, od rodičov sa pekne odobral, vysadol na koníka a rovno tašiel do sveta. Keď už boli za dedinou a šli po zelenej lúke, ohlásil sa zrazu koník Jankovi. Daj pozor, keď sa potknem, čo vykopnem. Čudoval sa Janko, že kôň rozpráva a už sa chcel ozvať, v tom sa kôň potkol a na zemi sa zajagal ohník. Ale keď sa Janko lepšie prizrel, Videl, že to nie je ohník, ale zlaté pero. A či ho mám vziať? Opýtal sa Janko konia. Vezmi ho, je to pero z krídla vtáka ohníváka, ale si ho dobre schovaj. Najprv ti bude na zlé a potom na dobré slúžiť, odpovedal kôň. Janko zdvihol pero, zakrútil ho do bielej šatky a schoval si ho do záhrenia. Šli ďalej a prišli ku Kráľovskému mestu, a tam, keď šli okolo Kráľovského hradu, kráľ hľadel z obloka. Zbadal pekného šuhaja na koni, zavolal naňho a spýtal sa ho, kam ide. Do sveta šťastie skúsiť, odpovedal Janko. A či by si nechcel u mňa slúžiť? opýtal sa kráľ. Prečo by som nechcel? Keď ma vezmete, ale i s týmto koňom, lebo by som bez neho nešiel. Nuž, keď tak chceš, len si ho vezmi, pristal kráľ. Janko vošiel do zámku, nastúpil do kráľovskej služby a mal na starosti šesť krásnych koní, na ktorých sám kráľ jazdieval. Svojho koníka si postavil do tej istej koniarne do kúta a pri ňom i spával. Od tých čias čo Janko kone opatroval, boli čo den to krajšie, srst ako aksamiet, hriva ako zlaté vlnky im od hlavy splývala, s očí im oheň sršal. Kráľovi sa to páčilo a Janka chválil. Ale čeľaď sa čudovala, čo je s koňmi, že tak tučnejú, odkedy ich Janko opatruje, ako by na ne nakladal, hoci majú jednaký obrok vraj to už nemôže byť s dobrým. Najmä jeden sluha z kráľovskej čelade Janka znenávidel a závidel mu kráľovú priazeň, nuž zaumienil si, že vystriehne, čo Janko s koňmi robí. Raz večer sa vkradol do koniarne a schoval sa za hrbu sena v kúte. Tam čakal na Janka. Keď sa už celkom zotmelo, vošiel Janko do koniarne bez svetla, Závoru zavrel, zo záhrenia vyňal bielu šatku so zlatým perom vtáka ohniváka. Ako položil šatku na oblok a pero z nej vyňal, rozliala sa z neho žiara po celej koniarni. Janko sňal čiapku, zavesil ju na klinec, byzliekol si kabanicu a dal sa kone čistiť jedného po druhom. Pritom si veselo spieval. Po skončení práce si zase zabalil zlaté pero do šatôčky a iba potom si ľahol na seno vedľa koníka. Na svitaní sa sluha falošník vykradol spoza kopy sena a keď videl, že Janko tvrdo spí, vzal pero i zo šatkou a ticho ako prišiel, tak i odišiel. Sotva svitol biely deň, poponáhľal sa sluha ku kráľovi, zlaté pero mu oddal a všetko porozprával ako a kde k nemu prišiel. Kráľ ho vypočul a hneď poslal po Janka. Zapáčilo sa mu pero a pomyslel si. Ak jedno pero tak svieti a je také krásne, akýže bude celý vták? Keď Janko prišiel pred kráľa, jeho pán sa na ňo strmo pozrel a nahnevane sa naňho osopil. Ako si sa opovážil schovávať predo mnou zlaté pero z vtáka ohniváka za to by si si smrť zaslúžil. Ach, odpuste, že, vaša milosť, pán kráľ, veď som sa ja nenazdal, že by sa vám to pero tak zapáčilo, pokorne vravel Janko. Odpustím ti, ale mi musíš doniesť vtáka ohniváka. Ak mi ho nedoniesieš, budeš o hlavu kračí. Po týchto slovách sa kráľ obrátil a Janko sa plačúc vrátil do koniarne. Čože pláčeš, žianko, čo ti je? spýtal sa ho koník. Ech, akože nemám plakať a nariekať, koník môj drahý, keď mi král rozkázal, aby som mu priniesol vtáka ohniváka a keď mu ho nedonesiem, budem o hlavu kračí. Beda mi, kdeže ja nájdem vtáka ohniváka? Veď vieš, čo som ti vravel, že ti to zlaté pero najprv na zlé, a potom na dobré bude. No neplač, vetia ja budem na dobrej pomoci. Ale si najskôr vypýtaj od kráľa za korítko zlatej pšenice a ho dvábnu sieť. Potom naber poživne, vysadni na mňa a vyberieme sa na cestu. Janko sa vrátil ku kráľovi a prosil o korítko zlatej pšenice a o hodvábnu sieť. Kráľ kázal, aby mu hneď všetko dali. Keď mal už Janko všetko potrebné, naložil to na konia i sám si na ňo sadol a v tej chvíli boli za vrátami. Šli, šli veľa dní, až napokon prišli za vysoké hory, za široké doly k zlatému vrchu. Tu koník zastal a kázal Jankovi. Vezmi sieť a zlatú pšenicu, výjdi na ten vrch, čo tuto pred sebou vidíš. Na vrchu je studnička a k tej studničke prilietajú každú noc vtáci ohniváci na pizza. Okolo studničky porosípaj zlatú pšenicu. Priletia vtáci, budú zobať a potom musíš chytro jedného lapiť. Keď ho budeš mať, daj ho do siete a zavolaj ma. Ako koník kázal, tak Janko spravil. Vzal pšenicu i sieť a šiel na zlatý vrch. Podvečer sa hore vyškriabal. Na samom vrchu bola studnička a v nej voda čistá ako kryštáľ. Nasypal Janko pšenicu okolo studničky, potom si ľahol na zem a striehol. Okolo polnoci sa zrazu zajagal celý vrch, ako by nad ním slnce vyšlo a to prilietali vtáci ohniváci. Ako blesk zleteli k studničke, a keď videli okolo nej zlatú pšenicu rozhádzanú, hltavo ju zobali a o zrnká sa byli. Janko obdivoval krásnych vtákov a ledva dýchal, aby ich neodplašil. Ale keď sa jeden vták, najkrajší zo všetkých, k nemu blížil, rýchlo ako blesk ho lapil za nohu, sieti naň hodil a na plné hrdlo sa dal volať na koníka. V tej chvíli stál koník pri ňom. Janko sa na ňo vyšvihol s vtákom v sieti a myhom boli preč. A mali veru šťastie, lebo vtáci ohniváci sa okolo Janka zhrkli a boli by ho isté krídlami dobili a zobákmi rozďobali, keby ho koník nebol zavčas uniesol. Kráľ mal nevýslovnú radosť, keď sa Janko do zámku vrátil a vtáka mu priniesol. Obdaril ho bohato, a vtáka ohniváka si dal do najkrajšej svetlice na zlaté bydielko a krmil ho zlatou pšenicou. Od tej chvíle, čo sa Janko vrátil, myslel ten závislivý sluha iba na to, ako by Jankovi ublížil. Ale Janko oň ho nedbal a tak ako predtým i teraz iba na svoje kone hľadel. Raz sa kráľ prechodil po sieni, kde vták ohnivák na bydielku sedel. Zrazu zastal a vravel sluhovi, priam tomu, čo Jankovi zlečinil a teraz tam v svetlici mal volajakú robotu. V väčšej vzácnosti ako tento vták nie je to hádam na svete. Ale jest to pán kráľ, ozval sa sluha, rád, že má opäť príležitosť Jankovi ublížiť. A kdeže, čože, opýtal sa chytro kráľ. Ako nám Janko rozprával, na Čiernom mori býva panička, ktorej sa krásou ani jedna na celom svete nevyrovná. Zháčil sa kráľ po týchto slovách a zatúžil po krásnej paničke. Dosiaľ sa k nej nikto nemohol ani priblížiť, doložil sluha, ale Janko sa chválil, že by ju on veru dostal. No dobre, nože mi Janka zavolaj, rozkázal kráľ. Prefíkaný sluha hneď bežal po Janka a dúfal, že sa ho teraz isto navždy strasie. Prečo si mi nič nepovedal o morskej panne? Teraz choď a morskú pannu mi vystanov. Ak mi ju nevystanovíš, budeš o hlavu kračí. Janko sa chcel vyhovárať, že o morskej panni nič nevie, ale kráľ mu nedovolil ani slovka povedať, Vyhnal ho zo svetlice a prikázal mu, aby sa hneď na cestu zberal. Plačúci Šuhaj vošiel do koniarne. Čože plačeš, Janko? Opýtal sa ho koník. Ach, koníček môj drahý, akože by som neplakal, keď ma kráľ posiela po morskú pannu. Ak mu ju vraj nevystanovím, budem o hlavu kračí, nariekal Janko. No neplač, bude to ťažká robota, ale nič sa neboj, budem ti na dobrej pomoci. Ale najprv si vypýtaj od kráľa biely, zlatom predkávaný šiator, aj zlatý stolík a všakové vzácne veci zo zlata, zo striebra. I fujaru si vezmi. Keď to budeš mať, naber i poživne a vyberieme sa na cestu. Janko šiel ku kráľovi prosiť o šiator, stolík, o zlaté i strieborné skvosty, a o požíveň, ako mu koník prikázal. Kráľ rozkázal, aby mu hneď všetko dali, čo pýta. Keď už mali Janko všetko potrebné, naložil veci na konia, i sám naňho vysadol a hneď sa na cestu vybrali. Šli cez hory doly, cez šíre pustatiny, veľa dní šli, kým k moru prišli. No, tu sme, tu je Čierne more, vravel koník keď nedaleko morského brehu zastal. Teraz zosadni a počúvaj, čo ti poviem. Najprv postav na kraj mora šiator, do šiatra zlatý stolík a na stolík porozkladaj všetko zlato striebro, čo máš pri sebe. Potom si sadni pred šiator a čakaj. Každý deň na poludnie vychádza morská panna, dcéra morského kráľa v zlatom člne na more. Keď ju zazrieš, začni pekne na fujare vyhrávať, aby ťa počula. Ako ťa začuje, pripláva k brehu so svojimi dievkami a bude sa ťa vypitovať, kto si, skade si. Ty jej povedz, že si kupec a že máš v šiatri vzácne veci, aby sa šla pozrieť. Keď sa bude na zlatostriebro dívať, nemeškaj. Chyť ju za pravú ruku a zavolaj na mňa. Koník sa schoval a Janko šiel na kraj mora. Tam si postavil biely, zlatom predkávaný šiator, do šiatra postavil zlatý stolík a na stolík porozkladal krásne drahé skvosty. Potom vzal fujaru, sadol si pred šiator a oči z mora nespúšťal. Tu napoludne videl na mori niečo sa ligotať, ako by zlatá kačička po vode plávala. Ale nebola to kačička, bola to zlatá loďka a v nej sedela morská panna so svojimi dievkami, ktoré veslovali striebornými veslami. Janko videl, že je to morská panna a preto začal utešenie na fujare hrať. Morská panička začula jeho pieseň a chcela zvedieť, kto to tak ľúbezne hrá, nož zamierila s loďkou na breh. Tu videla Janka pred zlatým šiatrom. Priplávala na breh, Janko k nej podišiel, pekne sa jej poklonil a na jej otázku, skade prišiel, kto je a kam ide, odpovedal. Krásna panička, som kupec z ďalekej krajiny. Keď ti taká vďaka, vojdi do šiatra pozrieť môj tovar. Pekné vzácné veci mám a zdá sa ti voľačo čo zapáči, volal ju Janko Milo. Nedala sa dlho volať, a vošla so svojimi dievkami do šiatra. Zhrkli sa okolo zlatého stolíka a oči všetkých sa popásali na krásnych skvostoch. Janko ich nechal dívať sa a chvíľu čakal. Tu, keď sa morská panička obrátila k nemu a dozvedala sa, čo by za všetok svoj tovar pýtal, chytil ju za pravú ruku a na miesto odpovede zavolal na koníka. V tej chvíli stál koník pri ňom Janko sa ako strela i s paničkou naň ho vyšvihol a letel preč. Kým sa dievčence spametali a morského kráľa zavolali, bol Janko s paničkou za horami. V zámku sa všetci zbehli na diváky, keď sa Janko vrátil a paničku nevýdanej krásy priviedol. Král jej od radosti nevedel miesto nájsť a štedro Janka obdaril, že mu takú krásnu mladuchu priviedol. Ale Janka nepotešila kráľová priazeň ani dary. Celé kráľovstvo by bol dal za morskú pannu. Ani morská panna nebola veselá, odkedy do zámku vkročila, nezasmiala sa, ani hovoriť nechcela, iba smutná po zámku chodila. Kráľa jej smutok nesmierne zarmucoval, nevedel, čo robiť, aby sa jej zavďačil, lebo krásnu paničku si veľmi obľúbil, hoci bol už starý. Ani na chvíľu nechcel ostať bez nej a neprestajne do nej dobiedzal, aby zaň ho šla. Raz, keď sa zasa vypitoval, kedy budú mať svadbu, odpovedala mu morská panna. Nemôžem za teba ísť, lebo ja som mladá a ty starý. Nuž, to je pravda, odpovedal kráľ. Ale čo som i starý, preca ťa ľúbim. Morská panna pokrútila hlavou: Moje líce rúžami prekvitá, tvoja hlava snehom zapadá. To sa spolu nejako nezhodne. Ech, bedami, akože to bude, veď sa ja nemôžem spraviť mladým. Keby si mal živú i mŕtvú vodu, tá by ťa mladým spravila, odpovedala morská panna. V tom zavolal kráľ sluhu a kázal mu prezvedať sa na živú i mŕtvú vodu. Sluha, Jankov nepriateľ, šiel sa prezvedať, ale onedlho on sa vrátil a kráľovi oznámil, že ani živú, ani mŕtvú vodu nikde nedostať. Kráľa to veľmi zarmútilo, ale sluha ho tešil a poradil mu, aby Janka po ňu poslal. Hneď si dal kráľ Janka zavolať a keď prišiel, kázal mu priniesť živej i mŕtvej vody. Ak mi trocha tej vody do tretieho dňa nedoniesieš, na ťa dám rozsekať. Neborák Janko, čo mal povedať? Smutný, bedákajúci šiel do koniarne. Ech, Janko, čože zase bedákaš? Čo ti je? Dozvedal sa koník. Ech, koník môj, akože nemám bedákať, keď ma kráľ posiela po živú i mŕtvú vodu. Ak mu vraj aspoň trocha nedoniesiem, dá ma na kosy rozsekať. No len sa ty neboj, ti ja budem na dobrej pomoci. Ale si najskôr vypýtaj od kráľa dve malé ľahké nádobky na vodu, ale také ľahké, že by ich vták uniesol. Keď ti ich kráľ dá, naber aj poživne a vyberieme sa na cestu. Janko sa vrátil ku kráľovi a pýtal si dve nádobky, ale také ľahké, aby ich vtáča unieslo. Kráľ hneď rozkázal, aby mu dali mechúriky. Len čo mal Janko do čoho vody nabrať i poživeň, vysadol na konia a v tej chvíli leteli ako na krídlach vetra, kým prišli na kraj hustej hory. Tam koník zastal a kázal Jankovi, aby zosadol. Potom mu povedal. Ty sa schovaj tuto za búk a ja si ľahnem na zem, a spravím sa mŕtvy. O chvíľu priletia vrany a budú ma chcieť trhať. Hľa, tam hore na strome ich vidím, párik i mladé. Nuž, keď si na mňa sadnú, daj že pozor, aby si mladé uchytil. Staré sa preľaknú a budú ťa prosiť, aby si ho pustil, ale ty ho nepúšťaj. A povedz, že ho veru zabiješ, ak ti nedonesú živej i mŕtvej vody. Daj im potom mechúriky, ale vráňa nepúšťaj. Janko sa schoval za buk a kôň sa natiahol na zem, ako by bol skapal. Po chvíli zleteli vrany a sadli si na konia, lebo ho mali za mrcinu. Tu sa Janko vykradol spoza buka a vráňa šťastlivo po čiapku chytil. Ach, dobrý človek, nezabíjaj nám naše mladé, veď sa ti my všetkým dobrým odslúžime, Prosila stará vrana. Pustím vám vaše mladé, ale iba ak mi donesiete živej i mŕtvej vody. Ej, donesieme, donesieme, riekli staré vrany jedným hlasom. Janko im dal každej pomechúriku, a vrany mávli krídlami, a v tej chvíli sa Jankovi z očí stratili. Keď odleteli, koník vstal. Janko si vráňa privinul k sebe. A netrpezlivo čakal, kým sa staré vrany vrátia. Minul sa deň, minula sa i noc, a na druhé ráno prileteli od východu dve vrany a rovno pod k jankovi, obe s mechúrom v zobáku. Vzal si Janko mechúriky, ale podľa koníkovej rady najprv vráňa roztrhol, za tým ho mŕtvou i živou vodou pofrkal a iba potom ho pustil. Vráňa zatrepotalo krídlami a zdravé veselo so starými odletelo. Keď Janko videl, že ho vrany neuklamali, vysadol na konia a ten s ním ako na krídlach vetra letel domov. Prišli práve včas. Keď si Janko koníka do koniarne zaviedol, pohľadkal ho i pobozkal na hrdlo ako vždy a za vernosť mu poďakoval, pobral sa ku kráľovi, ktorý ho už netrpezlivo očakával. Janko oddal kráľovi mechúriky s vodou a kráľ ich podal morskej panne. Panička vzala mechúriky do jednej ruky a druhou sňala zo steny meč. Podala ho Jankovi a kázala. Nuž, kráľ môj, kľakni si. Janko nech ti hlavu zroní, ja ťa potom touto vodou umiem a budeš mladý a krásny. Kráľ sa preľakol týchto slov a nechcel si dať hlavu zoťať. A tu riekla panna. Aby si sa presvedčil, nuž nech si Janko kľakne a ty mu zotneš hlavu. Kráľ pristal. Janko si smelo kľakol a kráľ mu chytro hlavu zoťal. Ale morská panička vzala Jankovú hlavu, najprv ju mŕtvou vodou umila, na miesto nasadila, potom živou umila a Janko vyskočil krajší ako predtým, iba zlatý pásik mu okolo hrdla zostal. Keď to král videl, spadol z neho všetok strach, kľakol si a sám Jankovi meč podal, aby mu hlavu zťal. Janko nechcel, ale keď mu i morská panna kázala, vzal meč a kráľovi hlavu zoťal. Céra morského kráľa mu podala mŕtvú vodu, aby kráľa umil a hlavu mu nasadil, ale živú vodu vyhodila z obloka. Kráľ ostal mŕtvy. Morská panna zvolala hneď všetkých dvoranov a keď sa všetci zbehli, ukázala na Janka. Toto je môj ženích a váš kráľ. Všetci jasali a radovali sa, že majú krásneho mladého kráľa i kráľovnú. Iba sluha falošník, keď videl, že je Janko kráľom, v zámku neostal ani chvíľu. Janková prvá cesta viedla do koniarne za koníkom, lež koníka nikde. Ale keď sa krásna morská panna za Janka vydala a potom si aj svojich starých rodičov k sebe priviedol, nechýbalo mu už ničového nič a všetci žili šťastne. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.